Ľudia, akože nemám nič moc hlas, ale toto vám musím povedať. Určite si pozrite toto video. Je to skutočne neskutočné, ako hlboko môže klesnúť jeden človek. Odborník, ktorého si médiá volajú do svojich relácií. V tomto dokumente sú svedectvá priamo z Afriky. Osobne sa tam vybrali. Je tam desiatky ľudí, ktorí hovoria o Jakubovi Jáhlovi. Jedna dievčina tam dokonca svedčí o tom, že keď ju znásilňoval, tak v ruke držal nôž a porezal ju tak, že keď utekala, tak jej trčalo mäso z nohy. Ďalší chlapec tam vypoveda, maličký chlapec, ten chlapček nemá ani 10 rokov, ktorý povedal so strachom v očiach, že keď sa mu vykakal do úst, tak sa z toho tešil a potom znásilnil jeho kamaráta. Ale máte tam desiatky ďalších ľudí, Afričanov, dospelých, ktorí potvrdzujú, ako rozvracal ich vzťahy, ako im ničil život, ako platil za sex, prenajímal si proste dom za peniaze darcov, kde zneužíval chlapov a malých chlapcov. Ten dom bol rovno oproti škole. Proste neskutočné veci. A takýchto ľudí si médiá ako Prima CNN pozývajú do svojich relácií ako vážených odborníkov. A takíto ľudia ako Jakub Jáhl študujú pedagogiku na Karlovej univerzite. Chceli by ste, aby takýto človek učil vaše dieťa? Ľudia, akože nemám nič moc hlas, ale toto vám musím povedať. Určite si pozrite toto video. Je to skutočne neskutočné, ako hlboko môže klesnúť jeden človek. Odborník, ktorého si médiá volajú do svojich relácií. V tomto dokumente sú svedectvá priamo z Afriky. Osobne sa tam vybrali. Je tam desiatky ľudí, ktorí hovoria o Jakubovi Jáhlovi. Jedna dievčina tam dokonca svedčí o tom, že keď ju znásilňoval, tak v ruke držal nôž a porezal ju tak, že keď utekala, tak jej trčalo mäso z nohy. Ďalší chlapec tam vypoveda, maličký chlapec, ten chlapček nemá ani 10 rokov, ktorý povedal so strachom v očiach, že keď sa mu vykakal do úst, tak sa z toho tešil a potom znásilnil jeho kamaráta. Ale máte tam desiatky ďalších ľudí, Afričanov, dospelých, ktorí potvrdzujú, ako rozvracal ich vzťahy, ako im ničil život, ako platil za sex, prenajímal si proste dom za peniaze darcov, kde